dvojica Barbora Hronská, Korino 2, Stanislav Miloslavov. Finálnym výsledkom 0 trestných bodov z 3 kôl. Medailu odovzdá Bibiana Zakarová, členka zboru rozhodcov a pohár od Jozefa Pavloviča. Druhé miesto v tejto súťaži a striebornú medailu získala Katarína Čupková, Mr. Kefrík, Slavensko z Bratislava. Medailu odovzdá pán Kamil Šulko, člen zboru rozhodcov a pohár z rúk Bibiany Zakarovej. Bronz putuje do Frutok. Viktória Dubďaková, Kometa 4, Andreum Ľudky. Medaila z rúk pána Jozefa Pavloviča a pohár od Bibiany Zakarovej, členov rozhodcovského zboru. Nepopulárne 4. miesto si odnáša Tereza Kulašová a Kalut Hypoklub Liptovská Sienica, ale aj tak napríklad spolovala s tými najlepšia rozkatovali rozmerenej súťaže. Piate miesto získala Nina Bugárová, Kritbal, Jacecká škola Zálesie. A 6. v tejto súťaži skončila Nina Ševceková, Amfion B, Centrum jazdeckého športu Vernolákovo. Dámy a páni, poznáme teda medailistov aj umiestnených v majstrovskej kategórii detí pre rok 2016. Ešte raz blahoželanie hlavne víťazke Barbora Hronská. Druhá Katarína Čupková, tretia Viktória Dubďaková, štvrtá Tereza Kulašová, piatá Nina Bugárová, šiesta Nina Ševceková na počesť víťazky a umiestnených Slovenská štátna hymna. Mistrovi Petrikovi a Kométe 4, ako aj ich trénerom Zuzke Chabroňovej, Antimu Holemu a Marianovi Sikorovi. Takže potlesk pre všetkých víťazov a umiestnených. Barbora Hronská, víťazka, druhá Katarína Čupková, tretia Viktória Dubďaková, štvrtá Tereza Kulašová, piatá Nina Bugárová, šiesta Nina Ševceková. Nové nádeje. Finále týchto troch majstrovských kategórií. Zatiaľ vám želám dobrú chuť, nedeľnému obedu a